29. apríl ako Medzinárodný deň tanca si pripomíname už od roku 1982. Posolstvom dňa je oslava tanca, zjednotenie jeho všetkých foriem a fakt, že tanec spája ľudí rôznych národností aj kultúr. V Pezinku sme tento deň oslavovali v stredu 1. mája na Radničnom námestí. Snažili sme sa všetky súbory dostať sem opäť na naše námestie, kde sa nám predstavia jednotlivé tanečnými žánrami, štýlami a teda to, čo sa naučili od tých najmenších detí až po najvyspelejších. A aby nemuseli teda naši diváci a obyvatelia chodiť za deťmi, tak my sme prišli za nimi. Niekde okolo 15. ročníka sa hýbeme a v podstate kedysi sme začínali na školách, kde sme sa snažili priamo na školách učiť deti niektoré tance a potom sme to robili spoločné animácie. Teraz už sú tie skupiny tak zvyknuté, že vlastne si nacvičujú tance sami, no a potom to vždy spojíme nejakým záverečným spoločným tancom. Na podujatí sa prezentovali členovia klubu spoločenských tancov Petan, žiaci základnej umeleckej školy Eugena Suchoňa, ako aj Pezinské tanečná akadémie Sunny Dance a Styles. Tanec, to je radosť, energia, vášeň, ale aj tvrdá drina, hodiny na tréningoch a odriekanie. Čo vám tanec dáva, čo nám prináša? No, radosť. Dobrý pocit. Dobrý pocit. Hej. Okay, dobrý pocit. Radosť, voľnosť a tak. Tanec? Tak mne dáva všetko. Mne dal určite rodinu. Pri tanci sa dokážem odreagovať a vypnúť. Tanec je pre mňa niečo neodlučiteľné od života. Akože šťastie nám prináša a sme strašne radi, že sme mohli tancovať takto na meste. Radosť určite. Je to aj náročné? Je dosť. Také odreagovanie sa od školy, všetky tie testy, písomky a po škole prídem na tréning a viem, že tam si to užijem a že vždycky ideme proste naplno na tých vystúpeniach, na súťažiach, všetko. Mne to prineslo hlavne veľa kamarátov, na tréningoch sa aj veľa akože smejeme, aj keď máme nejaký zlý deň, tak tam to vždy dopadne dobre. Záver takmer dvojhodinového programu Medzinárodného dňa tanca v Pezinku patril opäť spoločnej choreografii. Námestie sa zaplnilo tanečníkmi, ktorí si zatancovali zumbu limbo. No.